trzeciemu po kolena. Ostatnie gazinę złapadamy na ulicy, a nasza saprykę ci napchała. Gdzie jej nagli? Chodzi się opukowała, żeby mieć po południu. Ja nie wiem, ale tak nie grawe, może piska, a na nogu. To mówię, gdzie się ma do zawału? Gukolaczowi, a Guktorejmu, a Adam Niegiano. Czoże? Ale to jest najgorszy majster w dziedzinie. Prawie nie musi ją. Już można z przyjacielstwa k ciebie sprawić na mocniejście. Idziecie zasankować. A ja nie wiem, gdzie mi głowa stoi. Dobre brawia z Wąsnicy. Niech si sprawuje swój dom, nie obec. Aha, Julo ma opuścia. Trzeba mi słowu gadać. Ale wie, że teraz znajdziesz spolehliwego słowu. I dla niej łaski nie starają się o nic. Wszystko są to lieniosy. Gaz go okrada. Dom są pilni. No ale czoże? Musi go mać. Ty już aj tak nie łazesz robić. A Martin dziś to nie pomaga. Panie Boże, taki to dom. Gazdina sama znie, a robota stoi. Dokiedy by nie musieli to znaszać? My bohaty wychadzujcie mi na oczy stale tu mną słabo. Horaso, to wiecie. Weźmijcie si teda służku, a tu durcie do roboty. Ale, służku? Jeszcze aj służku, a kopalni niejaki. Czy niekto z nami ma nieco z wielkiej roboty? Jeszcze aj teraz. Czy hadam toho sniehu trochu odmiesť? Alebo si mám zavolať susedku, nech mi príde polievky navaliť. No, bolo mi hamba priznať sa. A veru, musel som. Stretol som sa s Marou pred chvíľou a povedal som jej pravdu. Že už od sviatkov som nemal nič teplé v ústach. A ona hneď, dobrá duša, že mi príde pampuchov napražiť. Aj tak sa mi zažiadalo horúcich pampuchov z lekvárom. Tak ste si volali tetku Maru. Dnes ste nevravili, že chcete pampuchov, ale pred tetkou Marou sa vám zažiadal. A ona ma bude teraz ohovárať. A vidíte, ja som na to myslela a prichystala som lúčky. Veď hada, viem, čo sa patrí na nový rok. No, pravda, že. Ale keď prídu roboty, potom stonáš, doktorov zhľadávaš a ty gazda najímaj. Keď som si nedávno spočítal, čo som vydal tento rok na robotníkov. Ak na rok nebude lepšie, všetko predám. A budem žiť z hotového, ako pán. A druhý nech orú moju zem. A čo sa nemám paročiť? A pre koho? Nemám nikoho. Keď nám pán Boh nedal, čo môžeme? Nebolo treba doktorov zhľadávať, špitále platiť. Doktori ti len ťahajú peniaze z vreca a nič nepomôžu. Ešte zle narobia. Veď to vidíš podľa seba. Veď som vravela Martinovi. Nechajme všetko tak a porúčme sa do vôle Božej. A on by všetko obetoval za mňa. A keď nám dieťatko umrelo, bola by som najradšej za ním. Martin by sa bol oženil a vy by ste boli konečne spokojní. Hádam by ste sa aj toho potomka dočkali. Teda tak? Teda ja by som bol spokojný. Mne by sa samému pomôli stalo. Ale či Martinovi tiež neleží na srdci, aby mal potomka? Jeho jediného ponechal mi Boh. Všetci ma už opustili. Rodičia, dvaja bratia, sestry, štyri dietky, žena. Jeho jediného mám. Pre neho trápil som sa, šanoval. Teraz vidím, že druhý všetko povedú. Veru, cudzí budú užívať plody mojich mozodov. Pomnieme sa, ako by sme nikdy neboli bývali. A kto je na príčine? Kto nám zavadzia? Viem, že na mňa cielite. Áno, potresta nás. Nezacítim nikdy viac materinskú radosť. Tak radali doktori, keď mi život
nám rozviaže. Rozumieš? Mohol byť bez toho. Ja som dosť bránil Martinovi, aby si ťa vzal. A ty vieš, prečo som bránil. My sme sa milovali a Martin si svoju lásku nedal. Oh, láska! Ty si šla za mojho syna z lásky? Ty svetlo povrhnutá. Ty si bola rada, že som našiel taký hlupák, ktorý ťa prijal pod svoje prístrešie. A vraj z lásky. My dobre sme to my zaplatili. Áno, z lásky, ktorej vy nerozumiete a ani nemôžete rozumieť. Lebo žgrlošíte celý svoj život, závidíte si ten kus chleba, čo do úst kladiete. Ja som sem neprišla pre vaše bohatstvo, ale pretože sa ľúbim. A keď tú lásku roztrháte na márne kúsky, potom vezmem si, čo je len najmenšiu handru. Neuž ma, ja viem, čo spravím. Vyženiete ma, to môžete. Viem, zavadziam vám vášmu šťastiu. Ale čo ja môžem za to, že ma Boh takto potrestal? Keby mi vtedy doktori neboli zachránili život. Je toto život, je toto nejaká blaženosť. 3 roky zazeráte na mňa, vyhadzujete mi na oči, že nemáme deti. Upodozrievate ma, trápite ma. Kam ty môžeš ísť, moja drahá? Za 3 roky si sa naučila na bohatstvo, na hojnosť. Ťažko sa to opúšťa. Ťažko znova do žobroty. Nájdu sa aj dobrí ľudia. Ale, hádam povádz, Janko nezabudol na svoju milú, však? No, veď aj začal sem nejako často chodiť. A vraj za Martino. No, prišiel si konečne. Vidíš, ako ťa tu pekne vítajú. Prečo plače tatka? Odchádza od nás. Ide preč, dozdieľa aj bolo bohatstva. Lúči sa s nami. Nájdu sa vraj dobrí ľudia. Otec, a čo som zase zle urobil? Ja viem, ty máš stále takú zábavu, čo? Staré rány otvárať. Áno, lebo stále pre teba mi srdce krváca. Martin, nepomyslel si na to, že ak sa tu niečo nezmení, všetok náš majetok pôjde do cudzých rúk a naše meno zahynie. Rozumieš? A napokon, na všetko sú zákony. Peniaze máme. Zákon zviazal, zákon nerozviaže. Neboj sa,
Vyboj sa na zákon neroztrhne. Ale otec neprestane. Konečne na čo mu je zákon? Má druhý spôsob. Upodozrieva ma, trápi ma. Ale bez príčiny ťa upodozrieva. Ako len môže. A čo vlastne vravel? Janka Kováča mi spomínal. Ale neboj sa, čo bolo, bolo. Janko Kováč je teraz dobrý a tichý majster. Ani mu na úm nepríde. A ak ťa otec bude chcieť vyhnať, sama nepôjdeš. Poď. Pôjdeme spolu. Veď ja nechcem veľa. Dámy tu zeme, domu necháme a budeme si žiť v tichosti. Čaká tu kre. Ach, Bože môj, bojím sa toho. Nenahováram sa, Bože kráľovo. Otec by sa ešte väčšmi hneval na mňa. Povedal by, že som ťa naviedla. Ale neboj sa, veď ja ho tým len postraším. Veď keď som si ťa bral, tiež nechcel. Len som mu pohrozil, že odídem a hneď ma zavolal naspäť. Uvidí, že popustí. Len mi povedz, keď ťa bude urážať. Ja mu hneď poviem, hneď ho postraším. Ale čo, ak sa nahnevá a nedá ti nič? No čo, odídem z domu a hneď ma zavolal naspäť. Veď čo tu sám môže bezo mňa? A čo, ak sa ožení a vyjde dieťa? To by bolo možné. Ale nie. Keď sa doteraz neoženil. A nakoniec. Teba mi nevezme a majetok. Nič sa neboj. Otec je otec. Tak. Na staré kolena a zasa odhreňam sneh. No vidíš, aspoň si sa zahrial. Teba hreje sneh a nás láska, však? Ale ak chceš moc napadá, už mi ho prvnieme. No tak, a na nový rok sa pôjdeme sánkovať. Á, dobrý večer, pán Richter. No čo je, Duro? Počúvajte, prišiel som vám, tak je, národ si len vás žiada, že už teraz budete len vy našim Richterom. Národ si vás žiada. No a teraz už je nejaký pani Richter. Tak ja radšej idem, robota nepočká. Stihli už chodníky odmiesť. No to tuto, otec, on je ešte mocný chlap. Či naozaj? No, na dvore možno, ale či aj na ulici? A to by bola hába pre mladú gazdinu, svokra nechať. Pre ňu, tak aj pre mňa. Aj pre mocný si ty ešte chlap. Ani nikto nepovedal, že to máš ešte 50. Spolu sme do školy chodili. A kde si ty? Ja už stará baba. Zatiaľ sa ešte mladé doby pozerajú. Ale hlúposti. Kata, môže nachystať detke cestu na pampuchy. Aspoň to. No čo sa ti neráči? Veď som myslela na to. Ruka je prichystaná, ale miesiť mi je ťažko. Krížok ma potom pobolieva. No počula si. Nechaj tak. Vieš, Paro, bola by som aj skôr prišla. Stretla som sa s našou veržou, tak som sa u nej zastavila. A u nej tiež tam je čisto, poriadno. Všetko sa ligoce ako zrkadlo. A nikdy si nesťažuje. A starosti majú ona nemálo s tými chlapcami. Ten najstarší syn je už síce zaopatrený. Ale tí dvaja to sú ešte malí šarlanci. A tí pekne sedia, nezakričia. Je pekný až radosť. Jaj, poriadne je to veru gazdina. Keď je zdravá, mocná pravda, že... Čože ja môžem. Áno, aj miesiť mi je ťažko. A vieš, čo mi povedal? Kto ti povedal? No moja Erža. Vieš, čo mi povedala? Na teba sa pýtala. O tebe hovorila. O mne? Ako? No nie zlom. Čudovala sa, že prečo sa neoženíš. Ja? Ty. Ja sa mám ženiť. Trojnočnom dobstve. Ona vravela. Áno, ona. Vidíš, ako je na tebe záleží. Paľo, či si ty pomyslel na to, že tvoj dom nemá potomka? Že tvoj rod vymiera? Mara moja, už 3 roky nemyslím na iné. 3 roky sa trápim. Neteší ma nič. Hynie. A núkajú mi Richtársky palici.
Zeme sa množia, ale nebude ma to obrábať. Teraz v zime je všetko zapadané snehom. Záleje sú v dolinách a zem spí. Ale všetko má čas. Všetko sa najad premie. Príde teplé slnko, zem otvorí svoju plodnosť. Ale u nás, Mara moja, zaľahli ťažšie záleje. U nás nebude požehnanie. Ja to vidím. Ja pláčem na tým. Ale Martin to nevidí. Martin čuší. Martin nemá chuť. Jeho žena sa mazne. Čas letí. A nádej je stále menej. Ona je neplodná. A ty to len teraz vieš. Dobre si ju poznala, Kábova. A všetky sú také. Bolo to práve tedy, keď mi Jutka umrela. V tom žiali som bol neký. Oklamali. Milovali sa, čo ja viem. A Martinu aj teraz minie. Stále sú spolu, stále sa oblízujú, maznú. A teraz vyšla za mňa. Tam stoj na snehu, miesto, aby si odmietli. Ale čo ženy to vadí, keď sa milujú? Karolina, čo si ty pomyslela na to? Ako by sa ti dalo pomôcť? Myslel som, Mara moja, a myslím aj teraz. Ja ich chcem rozdobiť. Rozdobáš, rozumieš? Dá sa to. A potom ju vyženieme. Nekáraj. Vyženieš ju a vyženieš aj syna. Potom budeš plakať. Sám tu zostaneš, Parko. Sám budeš. Sám budem. Ale nemusel by si. Keby si si dal poradiť. Ožeň sa. Ožeň sa. Čo si tu pomôže? Ale Paro, veď si ešte mocný chlap. No, rozumieš. A potom... Všetko je v Božích rukách. A na ktorú myslíš? Veď ja ti nebudem radiť, Bože, chráň. Čiže len podľa tvojej vôle. Ja neviem, ktorá sa tebe páči. Ktorá sa mne páči? Či som ja mladý, aby som si vyberal? Ja len viem, ktorej sa ty páčiš. Ktorá to je? Ale nevieš. Teraz v nedeľu, keď si bol v kostole, bol si pekne vyobliekaný. A keď pán farár čakal evanjelium, vyskočil si z lavice ako dáky mladý. A ona to všetko videla. A keď si hľadal pieseň v knižke, zo dva razy si sa na ňu pozrel. Ach, ženy, ženy, ani chráne Božom nedáte pokoj. Vravíš teraz v nedeľu. Ja nespamätám. Nepamätám sa, ako to bolo. Myslíš, že za Eržu svoju sesternicu? No. A tak co, hej, videl som ju tam. Pamätám si. Erža Barnáková. Aha. Takže Erža. Erža ťa miluje, Paľo. Erža už odoprela mnohým vdovcom. Kvôli tebe. Kvôli tebe! Ale svet by sa mi vysínal teraz po toľkom čase. Ale no, ale no, prečo? Veď ešte ti neprešla príležitosť. Doteraz sa ti žiadna nepáčila. Žiadla si za nebohou. Ale teraz, Paľo, no, čo povie Erže? Čo jej odkážeš? Erža Barnáková. Erža. Koľkože môže mať? A ešte povedz Erže, že príde dnes večer k nej. Príde ju popýtať. Choď ku nej a pripravi na to, že príde. Dobre, pani. Erže je rozumná osoba. Tá nikdy neohľadá na rozšírení svojho majetku. A koniec koncov všetko mi požije. Aha, aká náhoda, Paľo. Erža práve
počkaj, Jerža, veď sa nemusíš hneď vydávať, no. Ale čo ty káraš? Veď by si nás to hanby priviedol. Len si pomyslí, aké by to bolo spojiť tvoje majitky tuto s Eržinými. Prišla som, lebo Mara by slibovala veľmi dobrú dohodu. Ale som vaši predtým reč nebola. Ja som si istá na svojom grunte. Zalizovať sa nebudem a vlastný domov púšťať. Má s ním ponúknuť kus poľa, čo susedí s mojím. Za niečo a dohodím sa. Vy, Marty, stará dohadzovačka. Dobre si to vymyslela. Počúvaj, Jerža, mám pre teba ponuku. Ty dobre vieš, že nemám nikoho, kto by po mne na gazdovstve zostal. No viem, vôbec nemá. Nemá. Jeho žena je neplodná a Martina Rosová nikdy nepristane. Ale keby som sa mal oženiť a mal priviesť do domu ďalších dedičov, hádam by mu na jeho majetku viac záležalo. No a čo chceš do mňa? Buď mojou ženou. Martin sa vydaká a bude sa brániť. No. A my dvaja sa tak pokonáme, že bude aj boxiť a jeho sa celá. Rozumieš? Vieš čo, Paľo? Prídi s ponukou a budeme vyjednávať. Už voľa na hodnom konci. Čakám ťa dnes. Paľo? Paľo, o čom rozmýšľaš? Ej, Mara, Mara, ani nevieš, ako dobre si dnes vymyslela. Pôjdeme za Ježou. Dohodneme sa. A vieš čo, poďme. Môžem. Uniesila som na papuky. No, ďakujem ti už teraz. Ja dnes budem nikde papuky jesť. A tetka Mara nebude papuky pražiť? A či zajtra? Alebo ja mám spraviť? Nie. Nemusíš. A večera? Aká večera? Myslím, že tak vaškutila Martinovi, čo ja viem. Nech ti rozkáže správnu. A vie Martin, že idete? A čo je ho do toho? Či vie Martin? Zavolá Martin. Čože? Ty sa mi vyhrážaš. Sane sú už hotové. Zajtra máme v pône. A čo, ako je s pán Puchmi? Čo je? Čo sa deje, tamka? Otec nechce. Ako? No ideme. Idú obaja a nechcú povedať nám. Otec! Čo sa ti mám spovedať? Kam ideme? Po robote. Áda, môžem vedieť, nie? Teraz sme si rovní, to už nie som malé detko. Oho, ani teraz. Lebo ty rozsýpaš, čo som ja nazromaždil. Ty si sa nikdy o nič nestaral. A čo sa o vás stará? Otec je to moja žena. Má hádam právo vedieť, nie? Čo sa deje v tomto dome? Ona nemá nejaké právo. Čo vlastne priniesla? Čo bráška akási? Nech si nerozkazovať, kde chce. Aj s tebou. Ale v mojom dome nie. V mojom dome nie. Ale ona tu nie je hoviatko. Nie je služka. Už som dosť počúval. Dosť trpel. Dobre teda. Vyháňaš ju? Pôjdem aj ja. Ty nás nerozdeliš. My odídeme. Odvedieme odtiaľto z tohto trápenia, z tejto múky. Aspoň nás nikto nebude urážať a okrikovať. A budeme si žiť šťastne. A keď ma vydedíš, ja idem preč. Poď, tatka, poď. Boh nám pomôže. Tak teda toto chceš. Konečne si ju poslúchol. Veď ja to dávno viem, že chceš opustiť rodný dom kvôli takej. Dobre. Ideme, mladé gazdinesy, začo zamykajú brány. Kam idete s otom? Do Barnákovu. Ako? Čože? Otec sa bude ženiť. Teda otec sa žení. Thank you.
Predvčerom, keď som bol u Kováča Janka, všetci tam boli, čo v obci niečo znamenajú. A rozprávali sa o richtárstve. Že len vás a vás, všetci sú svodní. No niečo som počul, pravili mi. Ale ešte sa nevedelo, že koho. A čo Janko na to? Janko im v nejakej knižky čítal, že vraj všetci musia byť svodní, ako jeden múr vravel. No a potom to zložil do novín a všetci to podpísali. Janko spravil. Vidíš, že ja som o tom ani nevedel. Uvidíte, keď bude v novinách. No, dobre, Dudo. A teraz už choď. Zober tie pluhy a odnes Janko ide ich porobiť. A pozri ešte ostatné veci, či niečo netreba porobiť. Vieš, radšej teraz ako potom, keď bude poste. Veď Janko je šikovný majster. No, uvidíme, ako bolo. Dobre, tak ide. Sám si, Paro? No, ako je? Ja vám poviem, ako sa lebo som sem došla. Zima. No, nedá sa dievka len tak cez koleno zlomiť. Videl si vtedy večer. Pekne nás privítala, aj pomostila. Ale teraz, zdá sa jej málo, syna chce oženiť. Nech sa nič nebojí, ja sa jej majetku ani nedotknem. A napokon to mi rozkazuje. Prepíšem na ňu. A chcela by vedieť to, čo ste hovorili, že na čom je. Ako? Nech sa nič nestará, len aby už všetko usporiadame, neboj nič. A Martin? Martin sa nemusíš bať. Martin nemá čo kecať. Obávala sa, že čo na to tvoj syn Martin? Nie, chce sa odeniť, dostane svoj diel a ostatné prepíšem na Jožu. Ideme spolu na Jožu. Ja. Dobre teda, poviem jej, Pado, ako si ty povedal. Povedz mi to presne tak. Dobrý večer, tetka! A už idete? Ale, veď, ja som len tak napukla. Čo ty na mňa tak zazeráš? Veď, ako by som nás na niečo nahovára, no ešte, že čo, Bože kráľ. S každým len pokoj. Zase tu bola. Videl si, bola. Ťažko sa ješlo po špitalovom chodníku, tak si prišla oddych. Je tak, a oddych? No ale jazyk je pekne pracoval, to je... Bola tu, chcela prísť, ja som ju volal. No a čo na tom? Tak ty si volal, aby ste sa dohodli, čo? Žabarnáková, to bude drahocená partia, to áno, no. Prestaň. Bude ti macochovo. Macocha, malé deti majú macochu. Ale ja som už zrejlý človek, ja si už nezamilujem. Už sa len viac a viac budem od tejto rodiny odsudzovať. Jej deti ma budú z rodiny vytískať a to len kvôli tomu, že nemáme potomka. Otec, povedz, čo zamýšľaš? Ak si sa chcel ženiť, alebo potreboval nejakú pomoc, prečo si nepovedal, ale prečo si nebiel nejakú skromnú, tichú domu, ale takú hrdú barnáčku, žiťovú? Nebudeš mať tým učiť, koho si mám brať. Vidíš, čo sa stalo. Láska je tu. Láska? Otec, veď Erža Barnáková chce byť pani Richtárkou. Nebude toto Brezovcov dom, ale Barnákov. Celá jej rodina sa tu uniesť a bude sa tu živiť, kým sa dá. Otec, ty ešte aj z nášho majetku prepíšeš. Ale si nemôže na svojom gazdovstve robiť, čo chcem. Tože ona dobudol. Adam, ty. Ale Adam mám právo na ňu aj ja, či nie? Svoje právo nestratíš. Tvoj diel ostane čistý. Ale... Čo sa tak zrazu staráš? Pre koho? Potomka nemáš, tak pre koho? Veď práve. Pre koho? Otec, chcel by som to všetko do poriadku doviesť. Chcem vedieť, ako si mám začať, na čo som. Viem, vtáča sa operilo, nevoľno bude v rodnom hniezde. Žiadal si ma, aby som to navidelil. Bez sudcu sa pokonáme. Koľko žiadaš? Nie, teraz nie. Ja ostanem tu, na stráži. Nepohnem sa zo svojho domu. Zo svojho rodného domu. Vás, aby som pred Eržou Barnákovou ustúpil. Aby sa mi všetci smiali. No už keď sa tak s chatou stalo. Ja som sa dosúžoval na tým, že nemáš deti. A vidíš. Prišla rozumná osoba a poradila mi. Ja by som sa nebol na máš ženu nikdy spamätal. Takto? Žena.
Keby som ju nemiloval, by som aj pristal na to, čo si mi radil. Zákon zviaže, zákon rozviaže. Ja som pokojný. Nie je jedno. Budem ako chceš. Martinko? Tu si? Počula som, že Barnáčka nepôjde z domu, ale že otec sa prižení. Či sa svet načisto pobláznil? To čo sú za hlúposti? To si kde počula? Ani to nikde nerozprávaj, prosím ťa. Otec zostane tu a my tiež. Je mojou povinnosťou, aby som bdel nad Brezovským kastolstvom. Ja jediný, ja posledný. Tak sa neoddelíme. Ale nie. Zas ma bude okrikovať, urážať a upodozrievať. Martina, ja som sa už tak radoval. Ale netrávam, no čo ja viem, ako bude? Tatka, čo je? Prečo si smutná? To ti krivdí. No vidíš to. Neurobiš jej povôli a už je zle. Tatka. Tatka, prestaň. Prestaň, aj tak si to slabá. Katka, Katuška. Čo som smutná? Už je tak, čoho som sa bála. Teraz viem všetko. Ty ma nemáš rád, to je. Preboha, Katka, čo tu má láska dočinenia? Ide o to, že či náš majetok... Majetok, Bože môj, majetok ti je na rozume. Nedávno si mi hovoril, teba mi nikdy nemôže vziať. Teraz majetok. A čo mám robiť? Mám ísť preč ako žobrák, ako vyhnanec, aby sme si boli hádam rovní? Pahol, či tu tu dyk, to chceš a sem prídu Barnákovci a budú sa tu rozťahovať? Tu mám zanechať chlieba vonku sa, omrvím kam živý a prečo? Ty si naozaj hlúpa, že to neuznáš. A čo mám uznať? Že už i tebe som na prekážku? Ja som na vide, že si tvoj otec iných zavolá a budem dávať z tvojho majetku. Matku, že ťa milujem verne, to je moja vina, naša láska. Doslúž! Ty ma chceš hádať plačom prinúti, aby som kvôli tebe aj domov pustil, nie? Kvôli čomu? Kvôli láske? Ťažko sa povie. Martin, čo som ti urobila, že sa takto so mnou zhováraš? Už i tebe som na prekážku, ty mi neveríš! Prestaň! Ako sa rozkričala! Železnica... Ale nie tamto, tuto, toto.
Naši rolníci sa spojili a vyvolia si za richtára svojho človeka, ktorý sa nebojí pánskeho hrúzústva. Toto písal Janko? Áno, pán majster. Podíte aj toto. Držte sa, Slováci, svorne. Je ten teda nepísať. Dobrý deň. Pane, tu je. Dobrý deň, pán majster. Martin práve odišiel. Nestretol si ho? A nie. A nie je tu? No vidíš, povedal, že bude celé popoludnie doma. A tam ste sa nepohrievali. Odišiel, čo ja viem. Ďurko vie, doba lážu na hovára. Ale gazdina. Pán majster, pekne ste to napísali v tých novinách. Ďurko, čítajú ľudia? Čítajú, keď im niekto dá. No vidíš, takí sú ľudia. Za novinky ťažko platia. Vieš čo, Ďurko? Mám tam ešte dopár čísel rozdají. Dobre, to bude chcieť. Daj. Dobre, pán majster, dám. Niekde ľudia čítajú. Ďačná. Bola by si síce udobná Kováčová žena, ale šťastná. Prečo si prišiel? Prečo práve teraz? Prečo ma mučíš? Ja ťa nepoznávam a nechcem ťa poznať. Rozišli sme sa pred 3 rokmi. Chcem zabudnúť, čo bolo. Nechaj. Ty chceš zabudnúť. Ty chceš nechať všetko tak, ako je. Hej, kaká, ja nechcem. Ja nemôžem zabudnúť. Lebo ostala iskra v ohnisku a rozdúchali ho a oheň. Oheň je tu, oheň, ktorý horil takisto ako keď sme sa pred rokmi prvýkrát zamilovali. Nespomínaj, povie Martinovi. Nepovieš, lebo keď som ťa videl šťastný, Martino, dusil som sebe. Pretvaroval som sa, klamal som pred sebou, pred tebou, pred ním, pred celým svetom. A teraz nemám čo skrývať. Ľúbim ťa, Katka. Ľúbim ťa presne takisto ako keď sme sa schádzali na zálohu. Vráca, Katka. Vráca tam, kde ťa milujú, kde ťa nebudú ponižovať, kde ťa nebudú opúšťať. Chceš roztrhať môj zväzok s Martinom? Ja ho netrhám. Ja som ho už našiel a roztrhnú. Vítaj, Janko. No, ďakujem za to, čo si napísal do noviny. Ja, páčilo sa. Aj tuto mladej gazdine Ďurko číta. No, čítali sme aj my obci. Páni sa vraj nemajú. Dole nám sme držali svorne, pokope. No, a na skúhaj vína. Aj tak hľadám by som mohol. No, tak, poď, sadni sa. Brata, môže nám priniesť vína. Always meet
Už ťa tu dlho čakám. Kde si? Pozri sa mi do očí. Otec iba teraz prišiel. Nebá. Bola si tu s ním sama. Martin, ja som volal Janka. Čože si taký? Čo si si u Balážov vypil? Hej, žlcom si vypil. Ale teraz už vie všetko. Všetko viem. Aj to, že ma chce zobrať na moje právo. Dobre mi Balážovci povedali. Takže ty chodíš do Balážova, aby ta húcka proti mne. No. Proti nám. Á, tak proti vám. Tak už ste sa spojili. No to mi je novina. Novina. Ja som novinu musel počuť. Že k mojej žene, čo ma má tak rada, prichádzajú hostia, keď nie som doma. Keby tak bolo. Je to pravda? Pokoj! Martin, 3 roky prešli a čúšal som. Čo ja viem, čo ste vy za ten čas robili? Mne Balážovci až teraz oči otvorili. Martinko. Nevolaj ma! Mazdar, si sa so mnou chcela, si si mal toho prsta omotať. Ale teraz už viem všetko. Všetko! Vidíš, otec? Ľutujem, že som ťa neposlúchol. Ona ma klame, ona ma zrádza. Teraz si to prišlo, keď sa ti otec ide ženiť. Choď, že si s tomu. Nechcem ťa tu už viacej vidieť. Veď sa nájdu dobrí ľudia, ktorí ťa príjmu. Áno. Môže prísť, keď chce. S Bohom. Otec, neženie sa, lebo ty spraví tá barnáčka tak, ako táto mne. Preboha, čo som spravila? Dosť! Nedám sa jej od nikoho poskazovať. Zajtra môžeš prísť na úrad a podpíšeš sa. A ja si spravím po svojej vôli. Nie, ja sa nedelím. Ja ostávam tu a do domu si dovediem, koho ja budem chcieť. Rozsobáš! Rozsobáš budeš žiadať! Čo teraz? No čo? Že vraj
ešte dva razy musím ísť na fádu a potom sa uvidí. Ale čo sa uvidí? Nie, ja ju to domu nechcem. Nájdem si druhú. No, tebe mladému ľahko hľadať. Ale kedy? Kedy? Prosím, až sa bude ťahať aj rok. Počúvaj, otec. Keby sme jej niečo ponúkli, možno by aj pristala na Rosobáš, nie? Koľko myslíš? Čo ja viem, no. Niečo jej dajeme a potom, aby som už mohol... Ale počúvaj, teraz ty chceš dozdávať. A potom už čo? Potom, aby som si do domu ženu mohol doviesť. A snad by niekoľa prišla, či nie? Áááá, tak na to ty myslíš. Včera mi aj Zuzka Balážová len tak zo srandy povedala, že by nám rada prišla pomôcť. Nie, to sa nestane. Len podľa zákona. A ja pôjdem aj dnes do Balážovu. Nemôžem predsa nechať dom bez ženy. Čo ja tu mám robiť sám, medzi týmito štyrmi múrmi? Martin, sprav si ako vieš. Že Maria by bol v pokoji. Prišla som na milosť, prosím. Prišla som, aby si mi odpustil. Prečo si odišla? Prečo si odišla? Kto ťa volal? Čo tu hľadáš? Hľadám svoje šťastie, hľadám teba, Martinko. Odišla si od nás. Hanbu si nám spravila. Muža si opustila. Slabá som bola. Nemala som. Keď sa vrátim, nemusí preč. Už ho vítajú a si sadá
Zuzan Balážová sa na ňo usmieva. A za chvíľu sa zjednajú. Gazdina, ale za všetko platíme my. Našou krvou, gazdina, ja odídem. Učíš sa, Dunko. Si ešte mladý, nájdeš si krajšie dievča. Budeš ty ešte šťastný. Veď, ja by to nebolo, keby to spraví iný gazda. Ale môj gazda, a pri živej žene. Gazdina, čo sa vám stalo? Ako keby ste nemali ani kvapku krvi v sebe. Gazdina! No čo je, Ďuro? Nemáš inej roboty? Choď do Haramov, nech všetci prídu k Jankovi do Vídne. A ty čo? Dostaneš tu, či budeš inde nocovať? Ja odídem a Ďuro za mnou zavrie. Tak čo? Dostaneš. Nie.